Nebol tu náhodou niekde pápa? Lebo ak áno, ja sa budem báť pápať. Keď to nebude dobré, tak... Pochopili ste? Paralela. Mafiáni, Taliansko, Vincenzo, špagety, čierny knír, okuliare, veľké autá a hlavne varí vám to po taliansku. Začíname dnes variť. Prišiel medzi nás Talian a keď som hovoril na začiatku, že to je on. Pietro, si mafián? Sei mafioso? Nie, nie. Nie je to p***ana. Cosa è parmigiana? Parmigiana è un piatto con melenzane, sugo Je e to jedlo mozzarella. z baklažánu, z paradajok a z mozzarelly. A tu sú kompletné ingrediencie. Na prípravu talianskeho jedla parmigiana di melanzane potrebujeme 4 baklažány, olivový olej, olej na vyprážanie, múku, paradajkovú šťavu alebo drvené paradajky v plechovke, čerstvú a sušenú bazalku, 2 cibule, 3 strúčiky cesnaku, 125 g parmezánu, 250 g mozzarelly, soľ a čierne mleté korenie. Čím začneme? Con che cosa possiamo iniziare? Tagliamo la melenzana. Nakrájame melanzány, baklažán. Dobre, poďme teda nakrájať baklažán. Odkiaľ z Talianska si? Da dove sei in Italia? Campania, Agropoli. Agropoli. Je z regiónu Campania a z mestečka Agropoli. Aké veľké je to mesto? Com'è grande questa città? 20.000 abitanti. 20 000 obyvateľov. Čo robíš na Slovensku? Cosa fa in Slovakia? Studio, Študuje? ingegneria delle telecomunicazioni. Inžinier telekomunikácií. Máš telefón? A il telefono? Áno. Áno. Predbiehame tlmočníčku, všimli ste si, už si rozumieme. Keď dvaja ľudia varia, tak si hneď rozumejú. Se due persone cucinano si capiscono? Pietro, ja mám elektrotechnickú priemyslovku. Tu è una scuola superiore di elettrotecnica. Allora siamo colleghi. Ste kolegovia? Zároveň sme kolegovia kuchári, pretože varíme. Siete colleghi in cucina anche? Sì, sì. Máme ošúpanú malenzánu. Abbiamo spugnato Pôjdeme teda melanzane. ďalej v receptúre čím? Adesso, Ora la tagliamo a fettine e la mettiamo sotto sale. Nech sa páči. takže baklažan nakrájame na tenké plátky a nasolíme. Na tenké plátky, ktoré majú možno, že centimeter a pol. Fettine Nie, centimeter. al massimo al centimetro. Sì. Sì. Ej, bisťu, ale dobre to robíš. E che bravo lo fai. Ďakujem. Nemáš za čo? Haha, ej, bisťu sa dá preložiť, to som netušil. Koľko dlho sa tu zdrží na Slovensku? Quanto tempo sarai ancora qua? Fino a fine ottobre. Do konca Do oktobra. konca októbra. Kam chodí Talian, ktorý je momentálne na Slovensku na dovolenku, či pôjde odtiaľto niekam? Dove va un italiano che abita adesso in Slovacchia per vacanze? In Italia. In Itália. Do Talianska. Výborné. Máme to nakrájané, môžeme teda ďalej pokračovať. Ako som počul, posolíme si to. Sì. Odkiaľ poznáš túto šarmantnú Da dievčinu dove mi Slovenku? conosci? È un'amica di una mia amica. Som kamarátka jednej jeho kamarátky. Ako sa volá tá kamarátka? Come si chiama quella amica? Lubka. A už akože nejaký ten, že vzťah existuje niečo? Či qualche rapporto, Máš qualche niekoho rapporto tu na serio niekoho, qua? koho máš Qualche radšej ragazza? ako ostatné? No. Nie. Sono libero. No, Je je libero. voľný. Keby si mal vybrať dievča, bola by to Slovenka alebo Talianka? Se puoi scegliere la ragazza, è italiana oppure slovacca? Ah, Slovacca. Výborne. Slovenka. Výborne, tešíme sa. Poďme ďalej k dievčine, ktorá prekladá, ktorá je absolútnou záhadou. Ako sa volá tá prekladateľka, ktorá vedľa teba stojí? Come mi chiamo? Silvia. Volá sa Silvia. Volá sa Silvia. Dobre hovorí Silvia po taliansky? Parla Silvia bene italiano? Sì, molto bene. Molto bene. Veľmi dobre. Kde sa naučila Silvia po Dove ha taliansky? studiato Silvia Slováko? Silvia ha il ragazzo in Italia. Aha, Takže Silvín priateľ je Talian. áno. Ako sa volá Silvín priateľ? Come si chiama? Massimo. Fidanzato di Silvia? Massimo. Maximo je veľmi pekné. Massimo. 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 A Maximo je krajšie, to je viac. Maximo. È più Dobre, grande. necháme to. Dobre, bude teda Massimo. Ora lasciamo le melenzane 10 minuti sotto sale e intanto prepariamo il sugo. Teraz necháme melanzány 10 minút nasolené od kvapka, zbaviť sa zbytočnej šťavy a medzi tým si pripravíme paradajkový základ. Olio d'oliva, Áno. Olivový olej, no, nie,
Cibulka sa dostala donútra na olivový olej. Budeme Budeme pravdepodobne čakať do toho momentu, kým zhnedne. Facciamo rosolare la cipolla. Nie iba zosklovatieť. Iba zosklovatieť. Andrej, ora aggiungiamo il sugo. Andrej, takže teraz pridáme paradajkový základ. Posolili sme si celý základ paradajkový s Abbiamo cibulou. Môžeme... aggiunto il sale. Deve asciugare. Musí sa troška odpariť šťava z paradajok. Tak teda čakáme, Eliminovať vodu musíme. čakáme, kým sa teda eliminuje voda z paradajok.